Dobre. Tak ahojte. Pokračujeme konečne v tomto našom breaku a dokončíme ho, keďže sa nám tieto zatúlané údečky konečne dotrepali domov, tak ich ideme otvoriť. Čiže posledný box z týchto 5 UD Series 2, hobby verzia, 24 balíčkov, po 8 kariet, aj hobby, to je vidieť. No a ešte predajca, ktorý to domotkal, nám poslal ako ospravedlnenie tento Fatpack Upper Deck Series 1 11-12, takže ho otvorím pre všetkých a dúfam, že niečo pekné z toho vyberieme, aj keď tam zvyčajne nič dačo veľké nebýva, možno väčšinou bejsky, možno 1-2 inzerty, tak uvidíme, čo to bude. Dobre, na začiatok si dáme ten, len to ešte zaostríme. Zaostríme. Tak to by to mohlo asi byť. Dobre. A ideme na ne. Je tam 32 kariet. A uvidíme, vravím, väčšina to bude base. Ale lepšie ako drotom do oka. Hop. No, tam je vidieť to asi dobre, takže je to v poriadku. Brent Seabrook, Chicago, Darren Helm, Detroit, David Krejci, Boston, Pierre-Marc Bouchard, Minnesota Wild, Ryan Clough, San Jose Sharks, Nathan Gerb z Buffalo, Christian Huselius, Columbus, a Hockey Heroes z 50 rokov, Gump Worsley. Ale toto máme, neviem, nie som si istý, ale je to New York Rangers, Gump Worsley, legenda jazdcov. Tu máme takú lepšiu, John Tavares, New York Islanders, Kyle Okposo, taktiež Islanders, Zdeno Chara z Bostonu, Sam Gagner z Edmontonu, Derek Roy, Buffalo, Paul Šťastný z Colorada, Henrik Zetterberg, Detroit Red Wings, John Carlson, Capitals, Brent Seabrook a tu už ideme dookola. V tejto polke Gump Worsley. Prepáčte, trošku som nachladnutý, tak asi mám nie najpríjemnejší hlas, ale čo už s tým. A teraz ma napadlo, ja som zabudol čas. Tak narýchlo mi to tu pípa. Narýchlo ešte dáme presný čas. 18:00 je teraz, začali sme trošku skôr, dáme to refreshnúť. Dobre. Čiže 18:00. Aby sme to mali v poriadku, dobre, takže toto vypnem. A pokračujeme druhou polkou. René Bark, Calgary Flames, Matt Cook z Pittsburghu, R.G. Umberger, Blue Jackets, Columbus, Brian Jonta, Montreal, Phil Kessel z Toronto, Blake Comeau z Islanders, Ryan Malone, Tampa Bay Lightnings, kanvaska, Patrick Hornqvist, čiže kanvaska pre Nashville, Patrick Hornqvist. Toto sú pekné obľúbené karty. Čiže druhá lepšia karta. BSK Mariana Hossu za Chicago. Nathan Horton, Boston Bruins. Joni Pitkanen z Caroliny. Braden Coburn z Flyers. Zaujímavá maska Jonas Hiller z Anaheimu. Mats Zuccarello z Rangers. Dustin Penner z Los Angeles. Victor Hedman, Tampa Bay Lightnings. A to je aj všetko, toto sme už mali. Dobre, takže dve lepšie karty. Patrick Hornqvist z Nashville na kanvaske a Gump Worsley, Hockey Heroes. No a poďme už konečne na tie slávne údečky Series 2. Hop, hop, hop. Tuto bola krabica, prišla trošku spúčená z tejto strany, neviem či to vidieť, ale
pravdepodobne by to nemalo ovplyvniť kvalitu kariet, takže dúfam, že to bude všetko bez problémov. No poď. Dobre. Break urobím samozrejme na 2x, na 2 videá, aby to bolo rýchlejšie uploadnuté. Čiže prvú časť si dáme prvých 12 balíčkov. No poď. Dobre. To máme. To je taká nepoberaná krabica. Dobre, tak ako sme ho postavili. Takto. Krabica je prázdna. Necháme ju tu. Dám na bok zavadzia to. A balíčkov 2, 4, 6, 8, 10, 12. Prvá polka, druhá polka. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dobre. Takže prvú polovicu si začneme. Tieto dáme na kraj a ideme na to. No. Zostane asi to bude dobre. Anton Strahlman, Tampa Bay Lightnings. Nick Bonino, Vancouver. Patrick Berglund, St. Louis Blues a prvá lepšia karta pre Chicago, Patrick Kane na kanvaske. To je dobré meno, Patrick Kane. Fešák tu. Dobre. Dustin Brown, Los Angeles, Mike Camilleri, New Jersey Devils, Jared Ball z Columbusu, Ryan Murphy z Caroliny. To máme všetko. Dúfam, že dnes už aj tých, ktorým sa v tých predchádzajúcich boxoch nedarilo, niečím potešíme. Hlavne Vlado Chudačisko, tento tam nevychytal. Tak hádam, aspoň teraz mu niečo príde. Dobre, Lee Stempniak z Rangers, John Mitchell, Colorado, Patrick Hornquist z Pittsburghu, tam sme ho mali ešte za Nashville, Michael Stone, Phoenix, prvá Young Gun, Petteri Lindbohm pre St. Louis Blues. Petteri Lindbohm. Kto sú Young Gun zozadu? Druhá lepšia karta. Matthew Dumba, Minnesota. Corey Perry z Anaheimu. Michal Neuwirth z Buffalo. Dobre. A tu máme checklist pre Montreal, kde je tam Subban Price a zrejme Pacioretty Max. Trojička. Tam k lepším. Phil Kessel Toronto, Alec Martinez Los Angeles, Sean Couturier z Philadelphia a OPG Rookie Mark Rookie Chris Tierney zo San Jose. Kristierny. Dobre. Ondro Pavelec z Winnipegu. Martin Havlát z New Jersey. Marc-André Fleury z Pittsburghu. A to už je všetko. Zaujímavý záber. Mason Raymond z Calgary Flames. Sú všetci v pohybe rozmazaní okolo neho. Curtis McGinley z Columbusu. Niklas Backstrom z Minnesota. A ďalšia opičí ruky a zase pre San Jose Mirko Müller. Justin Abdelkader pre Detroit. Cody Franson Toronto, Brad Richards drese Chicago, Jordan Staal a už opäť Raymond.
Dobre. Patrice Bergeron, Nick Ledis Islanders, zaujímavý dresík. Charlie Coyle Minnesota a Udeport Trades prvá, rookie. Griffin Reinhart pre New York Islanders, tak predsa len niečo lepšie prevláda. Toto sú krásne karty, to je parádička. To je parádička. Takže prevláda Griffin Reinhart z Islanders. A Tomáš Jurčo pre Detroit. Patrick Maroon, Anaheim. P.A. Parento, Montreal Canadiens. Jordan Huberdeau, Florida. Chris Neal, Ottawa. Matt Moulson z Buffalo. David Perron pri rozhovore vyškerený z Edmontonu. Mika Zibanejad z Ottavy. Ďalší Angan a zase pre San Jose. Melker Karlsson. Opäť pre San Jose. No. Daniel Briere z Colorado. Oliver Ekman Larsson a Cindy Crosbyová. Gabe Landeskog, kapitánik náš. Brian Little z Winnipegu. Daniel Girardi z Rangers a exkluzívka do 100 pre Tampa Bay Lightnings. Viktor Hedman stovková. Či to je dobre. Do 100 limitovaná 16 kus 100. A ešte v tomto balíčku aj kanváska Mikea Ribeira z Nashville. Mike Ribeiro z Nashville. Ďalej Christian Ehrhoff Pittsburgh. Ryan Strome z Islanders a Tuukka Rask z Bostonu. To bol dobrý balíček, kanváska plus exkluzívka. Teda aký tučnejší. Tak bo či sa tu nebude skrývať Jerseyna. Môže to byť, vyzerá to tak, skúsime to takto spraviť. Ben Bishops, Tampy. Alexander Burrows z Vancouveru. Patrick Marleau, San Jose. Chris Stewart z Buffalo. Jangan, Borna Rendulič. Tohto som chcel a podarilo sa. Prvý Chorvát, vyrastajúci v Chorvátsku. NHL Borna Rendulič na Jangan. A ešte druhý nováčik pre Anaheim Rookie Materials William Karlsson pre Anaheim Ducks. Výborná biela jersey. Výborné. Myslím, že Karlsson je aj dobré meno, čiže dobrá karta pre Anaheim. Dobre. No. Niklas Hjalmarsson, Frans Nielsen, Islanders, Valeri Nikushkin z Dallasu, Jake Allen z St. Louis a rookie retro Bo Horvat z Vancouveru. Bo Horvat. Dobre. Rusočech Dmitri Aškin pre St. Louis. Karl Hagelin z Rangers a Scott Hartnell Columbus Blue Jackets. Aj tento vyzerá taký hrubší. Tak uvidíme. A tu nevyzerá nič také. Braden Shen, Philadelphia. Brooks Lage z Washingtonu. Colin Wilson, Nashville. Sam Reinhart, zase opičí ruky. Sam Reinhart z Buffalo. Thomas Greiss, Louis Eriksson z Bostonu. A ďalší checklist pre Edmonton. To je tam Hall, Hopkins a Eberle. Zrejme je to toto zloženie. Holland, Petr Holland z Toronto. A to je všetko 2, 4, 6.
Nebolo ich tam viac, že to tak hrubšie pôsobilo. James Reimer z krabice z Toronta. Nikolaj Kulemin z Islanders. Kari Lehtonen Dallas Stars. A ďalšia UD Portraits. A je to Henrik Lundqvist z Rangers. Parádna karta. S tou maskou to vyzerá perfektne. Henio Lundqvist, Kráľ Henrik. Výborné. Pre Rangers dobrá karta. A Maňo Gáborík. Čiže Vlado bude spokojný, tohto chcel. Luke Shen, ten neviem, či sa už neopakuje, alebo sa mi to len zdá. Elias Lindholm, to sme minule vyťahli. Peknú kartu jeho. David Savard z Columbusu. A posledný balíček prvej polovice. Sean Bergenheim z Floridy. Patrick Eliáš, New Jersey Devils, James Višňevský, Columbus Blue Jackets, Cam Ward z Caroliny, ďalšia Young Gun, Kevin Hayes, to je jedno z tých lepších mien, ktoré sa tu dajú nájsť. Kevin Hayes z Rangers. Dobre, dobrá Young Gun. Mikael Granlund, Minnesota, Daniel Pale z Bostonu, Duncan Keith, Chicago a to je všetko. Dobre, idem stiahnuť do počítača a pomaličky dať uploadovať prvú časť. Takže zatiaľ